zlej služobníkov Marika a Máriu a ukážem cestu ku každému dobrému skutku. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Zároveň mi dovolte zablahoželať mladomanželom Andraškovým k uzavretiu sviatosti manželstva a aby každý ich deň bol krajší ako ten včerajší.